Videli ste The Whale? Banger, nie? A čo Witch? Tiež banger. Alebo Midsommar? Divné? Ale banger. Všetky ich vyprodukovalo štúdio A24. Na 100% ste o ňom už počuli. Toto video odkryje históriu, fungovanie a môj pohľad na toto štúdio, ktorému v posledných rokoch poriadne ide karta. Začnime veľmi tradične na začiatku. Konkrétne v roku 2012. Rok, kedy havarovala Costa Concordia, len aby o tom o x rokov neskôr mohol internet historian spraviť video. Každá slávna značka má svoju hlavnú trojku hrdinov. V prípade Harryho Pottera to je Harry, Ron a Hermiona, v prípade Percy Jacksona, Percy, Annabeth a Grover, v klube sráčov to je Kevin, Perry a 3 tony humoru. Máš bundu zapnutou shaderem. Já to vím! Nepřijímám totiž konvenční vzory v oblékání. A v prípade štúdia A24 to sú Daniel Katz, David Frankel a John Hodges. 3 veteráni filmového priemyslu. Katz viedol finančnú skupinu pre filmy v Guggenheim Partners, Frankel bol spoluzakladateľom a prezidentom Oscilloscope Laboratories a Hodges pracoval ako vedúci produkcie a vývoja v Big Beach. Štúdio zodpovedné za Little Miss Sunshine. Fun faktík. Traduje sa, že s názvom A24 prišiel Daniel Katz počas jazdy na talianskej diaľnici prepájajúcou Rím a Teramo, ktorá nesie rovnaké meno. Všetci traja vedeli, ale že v tvorbe nezávislých artových filmov proste nie sú veľké peniaze. V roku 2010 bol trh s nezávislými filmami na tom ako ja na písaní svojej diplomovky. Mizerne. Divízie štúdií zamerané na niečo ako indie filmy zanikali. Napríklad Paramount Vantage a Warner Independent Pictures. Naša trojka hrdinov teda uvidela obrovskú dieru. Nie túto. Aký je medzi nimi rozdiel? No tamto je diera na trhu, ktorú uvideli zakladatelia A24 a toto je diera plná klamstiev Roberta Fica. Je obrovská. Však. Dobre, štúdio je založené. Čo teraz? Možno nie je to, čo by ste čakali. Nezačalo totiž s produkciou a filmotvorbou, namiesto toho s distribúciou. Kupovali filmy z rôznych filmfestivalov ako Sundance, Cannes a tak ďalej a následne ich uviedlo do kín v Amerike. Toto štúdiu dovolilo budovať si vzťahy s talentovanými režisérmi, ktorí by dokázali osloviť mladšie publikum. Očakávajúce niečo viac ako len ďalší hollywoodsky blockbusterový sequel 8-krát prebehnutý cez kopírku. Prvým distribuovaným filmom bol A Glimpse Inside the Mind of Charles Swan III od Romana Coppolu. Tu vidno, že aj keď zdieľate meno s nejakou populárnou osobnosťou, nemusí to znamenať okamžitý úspech vašeho diela. Aj s nabitým castom ako Charlie Sheen, Bill Murray alebo Jason Schwartzman bol film prepadák. Avšak ukázal, že štúdio A24 má cojones a sú ochotní riskovať. Následne distribuovali film Spring Breakers, tentokrát úspešnejšie. Dokázali totiž predať artový, nekonvenčný film masovému publiku. Využili totiž netradičné marketingové taktiky, žiadne drahé billboardy a podobne, namiesto toho marketing cez socky. Áno, teraz už väčšia klasika, ale v roku 2013 inovácia v priestore sociálnych médií a filmovej tvorby a pre začínajúce štúdio ako A24 briliantný ťah. Tento typ marketingu využívajú aj teraz, čo je tiež bizarné. Pardon. Čo je tiež bizarné je aj, že potlače A24 hádžu na trička, čiapky, mikiny a tak ďalej. Stavajú si silný brand postavený nie na režiséroch ani hercoch, ale štúdiu samotnom. Je cool nosiť čiltovku s logom A24. Tvorí sa kult cinefilov. Ten, kto je fanúšikom A24, vie, čo je dobrý film. Pozná kvalitnú kinematografiu, je stúpenec Petra Konečného. Zároveň využívajú aj šok faktor samotného faktu, že ich hlavné hrdinky sú bývalé Disney hviezdy alebo princezné, ale robia veci, ktoré by Disney princezné asi robiť nemali. V roku 2016 preto A24 ohlásila prechod k vlastnej produkcii. Skutočný úspech prichádza s týmto rokom a s filmom Moonlight. Bol to prvý film plne produkovaný A24, čo samozrejme štúdio ešte viac vynieslo na výslnie, bol zisk Oscara za najlepší film. Od tohto úspechu začalo štúdio filmy chrliť ako na páse. Pokiaľ sa vám toto video páči, budem neskutočne rád za váš odber, to je moje povzbudenie do temného dňa, inak plného štúdia a práce. Tiež like, ten sa tiež vždy zíde. Štúdio už od svojho počiatku chcelo byť známe ako miesto, kde majú režiséri tvorivú slobodu. Voľnú ruku, pokiaľ dostanú od štúdia zelenú, môžu vytvoriť čokoľvek ich napadne. Čokoľvek.
A fungovalo to. Práve pomocou tejto stratégie sa podarilo predrať na povrch mená ako Greta Gerwig z Lady Bird, Jonah Hillovi z Mid-90s alebo Robertovi Eggersovi z Witch. Zároveň je tu aj ale, pretože každý meč má dve čepele. Niečo sa mi na tom nezdá, ale okej. Pretože A24 produkuje veľké množstvo filmov a režiséri sú slobodní ako divoké kone, okrem absolútnych bangerov samozrejme vzniknú aj absolútne nebangre. Štúdio to ale rieši veľmi elegantne. Majú nos na to, čo hit nebude a ešte predtým, ako to pošlú do kín, ten papierik s filmom rovno skrčia a hodia ho na nejakú streamovaciu platformu. Apple TV, HBO a tak ďalej. Ak sa to uchytí tam, fajn. Ak nie, zarobili peniažky aspoň tým, že to predali streamingu. Takže áno, pokiaľ si o A24 hovoríte, že This motherfucker don't miss. No, he's fucking good. That motherfucker don't miss, man. tak to tak úplne nie je. Oni totiž misujú, len to proste šikovne skrývajú tak, aby to nebolo vidieť. Štúdio dokonca vydáva ročne viac filmov ako iné veľké, už renomované štúdia. 18 až 24 za rok. Obrovské číslo. Na porovnanie v roku 2024 vydali 20 filmov. Lionsgate ich vydalo 17, Paramount 16 a Disney 13. Chrlia filmy extrémnym tempom. Drvivá väčšina ich produkcie je ale v celku lacná. Minimálne lacnejšia než u ostatných spomínaných štúdií. Všetko pritom rozličné žánre. Ich najznámejšie kúsky sú žánrovo pravdepodobne horory. Avšak nie sú to tie úplne klasické horory, tie dementné blbosti, ktorých je teraz plná riť. Megan 2, Exorcista, Believer, Slenderman, Mníška 2, jumpscare. Nenávidím celú existenciu jumpscareu. Najväčšia hlúposť, akú kedy kto vymyslel a stavať na tom princípe všetky tieto novodobé pseudohororové filmy ma otravuje najviac na svete. Fuck it. Fuck it. Rozhodol som sa nerešpektovať žiadny horor, ktorý na mňa každých 7 minút vytasí hlúpy jumpscare. Táto pičovina netvorí žiadnu hodnotu. To, čo z nej cítim, totiž nie je skutočný strach, nie je v tom žiadna snaha. Je to iba lacné a hlučné prekvapenie a šok pre vaše oči a uši. Je to hlúpe a primitívne. Koniec rantu. Niekto by mohol povedať, že som iba posranec a že pocikávať sa v kine v 24 rokoch nie je spoločensky akceptovateľné a mal by pravdu. Znamená to, že prestanem? Asi nie. Preto milujem štýl a charakter hororov štúdia A24. Tie sa totiž nespoliehajú na lacné jumpscary, alebo ich nednaužívajú. Filmy ako Witch nie je desivý preto, že na vás každých pár chvíľ vyskočí nahá čarodenica, ale pre nepríjemnú atmosféru, ktorú celý film stavia. Vy môžete iba polemizovať o tom, či sú obavy postav oprávnené, alebo iba kolektívne prepadajú hlbšie a hlbšie do šialenstva. Toto podporuje aj soundtrack. Nie nejaký skurvený prachsprostý jumpscare. A ja viem, tu mierne podvádzam, lebo Witch bol A24 iba distribuovaný v roku 2015, nie nimi produkovaný, ale chcel by som tým podotknúť, že už vtedy mali oko na kvalitu, ešte predtým ako tvoriť začali. Podobne sú na tom aj Midsommar, Lighthouse alebo Hereditary. Všetky sa spoliehajú na psychologickú traumu, rodinné tragédie, folklórny horor alebo ťaživú atmosféru. Mimo hororov zvládajú aj takmer každý iný žáner. Vo výbornej dráme Uncut Gems úžasne pracujú s Adamom Sandlerom, ktorý dokazuje, že je špičkový herec, ale väčšinu času proste na to série a radšej robí uletené komédie. Hej, ja mu to nehazlievam. Keď si milionár, toč si akýkoľvek film chceš, už len pre tú srandu. Uncut Gems je ale rozhodne niečo, čo by ste z dielne A24 nemali preskočiť. Táto krimi drama thriller ukazuje newyorského klenotníka s hromadiacimi sa dlhmi, ako sa dostáva do konfliktu s úžerníkmi a mafiou a snaží sa z toho vyviaznuť živý. Na IMDb má Uncut Gems metascore 93 a je to pozretie, ktoré naozaj stojí za to. Štúdio ale ponúka aj coming of age príbehy, napríklad výborný Lady Bird alebo Mid-90s. Špeciálne Mid-90s bol pre mňa šok. Režíroval ho Jonah Hill, ktorého som mal dovtedy zafixovaného niekde tu. Kreslil jsem obrázky ptáků. Ptáků? Jako pánských? Jo, pánských ptáků. Mid-90s ale ukazuje jeho režisérske talenty, ktoré nemusia byť perfektné, ale za filmom vidno obrovskú snahu a pasiu. Má svoj vlastný vibe, vidno za ním skúsenosti a emócie a to veľmi cením. Zo sci-fi katalógu je to napríklad Ex Machina a teraz už kultové Everything Everywhere All at Once.
it's really good. To určite netreba predstavovať. Čierne komédie, Swiss Army Man a Dream Scenario. Historické alebo dobové filmy The Lighthouse alebo Zone of Interest. A24 skrátka zabrda svoj neskutočne dlhý nos do všetkých žánrov a skôr či neskôr z nich vyletí nejaký ten hit. Dobre. Čo ďalej? No, s úspechom Everything Everywhere All at Once a posledným Civil War z roku 2024 štúdiu začína dochádzať, že sa pravdepodobne už nemusia na 100% spoliehať na nízkorozpočtové artovice. Trh s týmito umeleckými počinmi je nestabilný a momentálne streamovacie platformy znižujú objem nákupov nezávislého obsahu. Vedenie štúdia ohlásilo, že sa chystajú viac zameriavať na väčšie a možno akčnejšie filmy. Rozhodne nechcú bezducho vyplúvať frančízy, ktoré nebudú mať žiadne artistické cítenie, postavy budú ploché, dialógy hlúpe, príbehy nezaujímavé a k divákovi sa správať ako k totálnemu dementovi. Samozrejme nemám na mysli nič konkrétne. Štúdio ale chce aplikovať formulu estetiky doterajšieho A24 na komerčnejšie žánre. Ich prvým pokusom bol práve Civil War. Doteraz ten najdrahší film. Jeho rozpočet činil $50 miliónov a dosiahol úspech. Dokázal, že radový divák bude mať záujem aj o blockbuster produkovaný týmto štúdiom. Čo nás ďalej čaká je Death Stranding. Štúdio nadviazal spoluprácu s legendárnym herným tvorcom Hideom Kojimom a pripravujú adaptáciu jeho duológie hier. Toto je ale pre A24 neprebádané teritórium. Existujúca herná značka so značnou fanúšikovskou základňou je pre štúdio výzva, s ktorou sa ešte doposiaľ nepasovali. Alebo je tu aj nákup práv na značku Halloween. Je teda možné, že nás čaká nové filmové univerzum tvorené okolo postavy Mikea Myersa. Štúdio zažíva extrémny rast. V roku 2016 bolo ohodnotené na $125 miliónov. Teraz je to už 3,5 miliardy. Príbeh A24 hovorí, ako sa dá uspieť na trhu medzi hollywoodskými trhákmi, keď porušíte pár pravidiel, ste neortodoxní, staviate na talente, podpore nádejných tvorcov, budujete komunitu a hlavne sa nebojíte experimentovať. Štúdio A24 prinútilo generáciu Z a Alfa chodiť do kina a ukazuje, ako môže vyzerať dobrý film, aj keď nemá rozpočet cez 100 miliónov. S týmto rastom prichádza ale aj otázka. Stane sa zo štúdia ďalší obrovský korporát, ktorý produkuje iba veľa bezvýznamných komerčných pokračovaní a prestane dbať na kvalitu, vďaka ktorej sa stali takí slávni? Napíšte, čo si myslíte do komentárov. Ktoré sú vaše najobľúbenejšie filmy od štúdia A24, po prípade ktoré štúdio by ste chceli, aby som rozobral na budúce. Dovtedy si pozrite tento prvý diel o štúdiu Laika, je dosť dobrý. Myslím, asi, snáď. Prajem dobrú noc.